Vážené diváci a diváčky, vítame vás v druhom dieli našeho seriálu o Európskej únii a NATO. V tomto druhom dieli sa povenujeme skôr téme Severoatlantickej aliancie, jej vzniku, cieľoch a význame, prínose pre jednotlivé členské štáty, vyvrátime základné mýty a povieme si, ako aj Severoatlantická aliancia bojuje s koronavírusom. Pán Mesežníkov, viete nám približiť možno za aké okolnosti a čo predchádzalo vzniku Severoatlantickej aliancie? Nejaké okolnosti boli zhodné s tým, v akých podmienkach vznikala Európska únia, respektíve myšlienka na európsku jednotu. A v prípade NATO, a to považujem za veľmi dôležité, že iniciatíva prišla od Európanov. Čiže Európska únia má samozrejme v sebe základ európsky, ale aj NATO, čo je vlastne taký formát obrannej bezpečnostnej spolupráce v severoatlantickom, povedal by som, že pásme. Tá iniciatíva prišla od Európanov. V roku 1947 Veľká Británia a Francúzsko podpísali zmluvu v Dunkerku a táto zmluva mala dať týmto dvom spojencom taký základný rámec bezpečnostnej a obranný v prípade, keby tieto dve krajiny mohli byť prepadnuté zvonku. V roku 1948 k tejto zmluve medzi Veľkou Britániou a Francúzskom sa pripojila skupina vytvárajúca Benelux, čiže Belgicko, Holandsko a Luxemburg a vznikla Západná únia. Ona potom neskôr sa premenovala už po tom, čo teda vzniklo NATO do Západoeurópskej únie a pomerne dlho existovala aj táto štruktúra. To bola organizácia Bruselskej zmluvy, Brussels Treaty Organization, BTO, tiež existovalo veľmi krátko a napokon v roku 1949 v apríli naozaj vzniklo NATO, bola prijatá Severoatlantická charta a vlastne k týmto krajinám, Veľkej Británii, Francúzsku, štátom Beneluxu sa pripojilo ďalších 7 krajín a už vrátane teda dvoch neeurópskych, Spojených štátov a Kanady. Zároveň teda bolo oznámené založenie NATO a okrem už tu vymenovaných krajín zakladajúcimi členskými krajinami bolo aj Portugalsko, Taliansko, čo bolo veľmi dôležité, Norsko, Dánsko a Island. Čiže vzniklo NATO ako zoskupenie európskych a mimoeurópskych štátov so zámerom kolektívnej obrany. A teda obrany tých hodnot, na ktorých teda Európa a teda proste ten svet po druhej svetovej vojne, tá demokratická časť bola teda založená. Postupne do NATO pribúdali ďalšie krajiny. V roku 52 vstúpili dve krajiny, teda dva štáty s veľmi náročnými vzťahmi, Turecko a Grécko, čo do značnej miery obrusovalo hrany takých najnepriateľských vzťahov, historicky teda definovaných medzi týmito dvoma krajinami. O tom môžeme potom viac podebatovať, čo všetko znamená členstvo v NATO krajín s rôznymi komplikovanými vzťahmi v minulosti. Však napokon Francúzsko a Nemecko tiež ako súčasť obranného spoločenstva to bola pre vtedajšiu Európu nová situácia. No a postupne začali pribúdať ďalšie krajiny. V roku 55 vstúpilo západné Nemecko, čo teda výrazným spôsobom tú konfiguráciu v Európe ovplyvnilo. A až do roku 82 NATO zostávalo v tomto zložení. Potom začali pribúdať ďalší členovia. V roku 82 Španielsko. V roku 1990 po zjednotení Nemecka súčasťou NATO sa stala aj východná časť Nemecka, čiže de facto Nemecká demokratická republika vstúpila do NATO. A začal sa potom proces, o ktorom sme už častočne sa zmenili v našej prvej časti, po teda tých reformách. V krajinách strednej východnej Európy sa začal proces postupného začleňovania do procesu európskej integrácie. Ten bol sprevádzaný zároveň aj snahou vstúpiť do NATO. No a ešte zo pár takých zaujímavých údajov. Teda v roku 2004 to bolo Slovensko s ďalšími stredoeurópskymi krajinami, Slovinsko, Baltské štáty, potom vstúpili štáty
na západnom Balkáne, okrem teda Rumunsko a Bulharsko tiež v tej našej, ako, našej vlne, a potom západobalkánske štáty Chorvátsko, Albánsko v roku 2009, v roku 2017 Čierna Hora a tesne nedávno, ten proces sa začal v roku 2019 a v roku 2020 bol uzavretý, sa skončil ratifikačný proces prijatia Macedónska, Severno-Macedónska. Čiže dnes NATO má 30 členských krajín, z toho dve krajiny sú mimo Európy, 28 európskych krajín a sú aj ďalší kandidáti na členstvo, je to Ukrajina, Gruzínsko a Bosna-Hercegovina. NATO nie je uzavretá aliancia, pokiaľ ide o spoluprácu. NATO má v rámci programu Partnerstvo premiér teda spoluprácu v bezpečnostnej obrannej oblasti s 19 ďalšími krajinami. Nechcem ich tu všetkých vymenovať, to sú bývalé krajiny Sovietskeho zväzu a niektoré európske krajiny, ktoré nie sú súčasťou NATO, napríklad Írsko. No a zároveň má vytvorené strategické partnerstvo s niektorými ďalšími krajinami. Možno niekto z našich divákov bude prekvapený, že v roku 2018 napríklad jedna z týchto krajín, ktorá strategicky s NATO spolupracuje, dokonca sa chcela stať súčasťou NATO. To je krajina, ktorá nebola prijata, pretože geograficky nepatrí do oblasti Severoatlantického pásma. To bol Katar. V roku 2018 Katar chcel vstúpiť do NATO. To sa mu nepodarilo, ale s touto krajinou, ako s ďalšími krajinami, napríklad s Japonskom, s Izraelom, s Austráliou, s Novým Zelandom, s Koreou, s Mongolskom, s Pakistanom a s Kolumbiou, to je jediná krajina v Latinskej Amerike, teda, ktorá spolupracuje s NATO, tak všetky tieto krajiny majú z NATO vytvorené vzťahy strategického partnerstva. Mm-hmm. Tak je to naozaj široká inštitúcia s mnohými partnermi. By ste mohli tak stručne zadefinovať, čo je takým hlavným poslaním alebo zmyslom tejto aliancie? Zmyslom NATO je kolektívna obrana. Kolektívna obrana štátov, ktoré zdieľajú rovnaké hodnoty. A je to predovšetkým demokracia, sloboda, a o tom môžeme povedať viac, ešte aj určitý typ ekonomického usporiadania. NATO totiž je so skupením štátov s trhovou ekonomikou. A to významne, vzhľadom na efektivitu tohto typu ekonomického usporiadania, významne ovplyvňuje aj obranné potenciály. Takže NATO je systém kolektívnej obrany, ktorý ale zároveň poskytuje jednotlivým členským krajinám možnosti samostatného rozhodovania v tých veciach, v ktorých tieto krajiny majú vlastnú zodpovednosť. To znamená poskytnúť garancie bezpečnosti a obrany, vytvoriť možnosť na to, aby v prípade, ak nejaký štát bude napadnutý zvonku, tak celá aliancia mu príde na pomoc a zároveň vytvára pre spojencov možnosti pomôcť tým ďalším, ak teda budú túto pomoc potrebovať. Čiže ten zmysel NATO kolektívna obrana je podľa mňa veľmi úzko spájaný práve s tým hodnotovým základom. Členskými krajinami NATO v súčasnosti sú demokracie. Tu by som chcel ešte pripomenúť jednu takú kuriozitu, že okrem teda toho Kataru, ktorý v roku 2018 chcel vstúpiť do NATO, ale už bol v odzovkách diskvalifikovaný z tých geografických dôvodov a myslím si, že by asi vznikol problém aj s tým, že Katar nie je demokratická krajina. Ale zatiaľ teda toto hľadisko sa nemuselo uplatniť. Ale v roku 1954 do NATO chcel vstúpiť aj Sovietsky zväz vtedajší. Tesne po smrti Stalina to nové vedenie, myslím si, že to bol taký trik, taký pokus, či Západ pristúpi na túto politickú hru. Západ našťastie nepristúpil, ale prišla proste takáto žiadosť od vtedajšieho sovietského poststalinského vedenia, či by NATO neprijalo Sovietsky zväz. A samozrejme, vtedy generálny tajomník NATO Lord Ismay povedal, že no na to, aby sme prijali krajinu, táto krajina by mala byť naozaj demokratickou, slobodnou, a že vyjadril pochybnosti, že by sovietské vedenie vtedajšie pristúpilo na členstvo výmenou za nastolenie demokracie. Čiže to bolo absolútne nerealistické, ale je to v podstate iba potvrdenie toho, že NATO naozaj je dnes demokratickou, teda alianciou demokratických štátov. Nebolo to tak vždy, samozrejme Portugalsko, ktoré vstúpilo
teda bolo zakladajúcim členom, nebolo demokratickým štátom v tom čase, ale v roku 1974 došlo k zmene a Španielsko sa stalo členskou krajinou až vtedy, keď došlo tam k demokratickým reformám. Takže tento veľmi významný hodnotový základ tu je a pre nás myslím si, že je to veľmi dôležité, že Slovensko ako krajina demokratická, krajina slobodná, členská krajina Európskej únie, kde tieto hodnoty sú, povedal by som, že základom nášho členstva, tak zároveň NATO vytvára bezpečnostné garancie na to, aby sa to chránilo. Každá organizácia však okrem toho, že demokratická rešpektuje jedného navzájom, však potrebuje aj nejaký systém, na základe ktorého bude fungovať. Vieme možno zadefinovať nejakú základnú organizačnú štruktúru v rámci Severoatlantickej aliancie? NATO je obranná aliancia, ale má dve zložky. Jedna zložka, taká povedal by som, že civilno-politická a druhá zložka čiste vojenská. Tak začnem tou civilno-politickou. Takým vrcholovým orgánom NATO je Severoatlantická rada. Tá vlastne sa skladá zo zastupcov štátov, jednotlivých členských štátov. Je to veľmi efektívne fungujúca štruktúra. V podstate zasadá táto Severoatlantická rada raz za týždeň, aspoň teda spravidlo je to tak. Sú tam naozaj významní zastupcovia tých štátov v oblasti obrany a v istých situáciách sa zapájajú priamo členovia vlád, čiže ministri. Na čele Severoatlantickej rady stojí generálny tajomník, to je asi najviditeľnejší predstaviteľ NATO. Naozaj sa zúčastňuje na všetkých zasadnutiach, zastupuje NATO navonok, komunikuje s členskými krajinami a s ďalšími organizáciami. Tu by som chcel ešte pripomenúť, že NATO má uzatvorený zmluvný vzťah s Európskou úniou. V roku 2002 bola podpísaná dohoda o spolupráci medzi NATO a Európskou úniou, čo je samozrejme celkom pochopiteľné. My vieme, že sú niektoré členské krajiny Európskej únie, ktoré z historických dôvodov nie sú členmi NATO a zase sú aj také krajiny v NATO, ktoré nie sú členmi Európskej únie, napríklad Norsko. Hej? Takže to postavenie tých krajín nie vždy identické, ale tak povedať gro, čiže jadro aj NATO, aj Európskej únie, to sú tie isté krajiny a samozrejme to napomáha plodnej spolupráce medzi týmito dvoma dôležitými organizáciami. No a potom ešte do tej politickej zložky, veľmi špecifická je to zložka, ale podľa mňa dosť dôležitá je, teda patrí parlamentné zhromaždenie NATO. Parlamentné zhromaždenie NATO sa schádza zriedkavejšie, nie teda raz za týždeň, ale dvakrát do roka. Jeho členmi sú členovia národných parlamentov členských krajín a plus ešte 12 tzv. Pridružených štátov, to znamená štáty, ktoré majú podpísané z NATO nejaké dohody o spolupráci. Väčšinou sú to krajiny, členské krajiny toho programu Partnerstvo premiér. Partnership for Peace. No a potom tam ešte sú zastupcovia aj národných parlamentov niektorých iných krajín, vybraných krajín, s ktorými NATO teda spolupracuje, nie sú priamo členmi partnerstva premiér. Toto je tá politická zložka. No a potom ešte tá vojenská zložka, tak tam je vojenský výbor, ktorý tvoria šefovia obranných systémov členských štátov, to sú načelníci generálnych štábov armády. A šéf vojenského výboru, je to vojenský predstaviteľ, armádny predstaviteľ, generál, ten riadi operácie NATO. Ak teda NATO proste ide uskutočiť nejaké operácie rôzneho typu, od teda vojenských cez mierové operácie, tak vlastne ten šéf vojenského výboru je z tohto pohľadu veľmi dôležitý. No a potom ešte spoločné velenie, dva typy spoločného velenia, to sú už čiste ako vojenské štruktúry. To je spojené operačné velenie. Táto štruktúra zodpovedá za operácie NATO vojenské. Tých nebolo veľa, ale už po roku 1990 boli uskutočnené takéto operácie. A potom spoločné transformačné velenie. A to zodpovedá za tréning a za určité organizačné zmeny, za transformáciu v NATO. Takže to sú tie štruktúry v NATO. No a tu by som ešte chcel uviesť iba dve dôležité inštitúcie. Oni samozrejme majú trošku iný charakter, než to, čo môžeme považovať za akési velenie, alebo proste tú politickú zložku, kde sa vytvára nejaká tá spoločná vôľa. A to je ešte, a toto myslím si, že je takým
z hľadiska našej dnešnej diskusie doplnkom k tomu, čo sme hovorili o tom strategickom, o tej strategickej komunikácii, ako Európska únia by mala strategicky komunikovať a sprostredkovať občanom základné informácie, posolstva o teda svojich zámeroch, o hodnotách, o rámcoch, o politikách, tak NATO má takúto štruktúru. Je to informačná a komunikačná agentúra NATO, kde teda táto organizácia produkuje informácie a nejaké komunikačné posolstvo o svojich aktivitách. Je veľmi dôležitá a myslím si, že aj teda ten, kto mal možnosť sledovať jej produkciu, tak musí konštatovať, že sú to veľmi dobré výstupy. No a potom ešte organizácia NATO pre vedu a technológie. A to je vlastne taká agentúra, povedal by som, že grantová agentúra NATO, ktorá nielen v oblasti vojenskej spolupráce, nielen v oblasti obrany, ale podporuje rôzne projekty v členských krajinách, naozaj v rozmanitých sférach vedeckých disciplín. V humanitných vedách, v technických vedách a v prírodných vedách. Takže tu NATO poskytuje vybraným špičkovým odborníkom z členských krajín možnosť naozaj sa realizovať v tých oblastiach a v podstate posúvať vývoj vedy dopredu. Tak hovorili sme o rôznych možnostiach, ako sa dá aj v rámci NATO realizovať. Existujú aj nejaké záväzky jednotlivých členských krajín, ktoré musia spĺňať tým, že požívajú tieto výhody členstva? No, takto, že NATO je v podstate je to medzivládna aliancia, ktorá nejakým spôsobom neobmedzuje suverenitu tých jednotlivých krajín. Keď budeme hovoriť o mýtoch, tak sa dostaneme k tomu, ako vlastne sa vytvára tá spoločná vôľa. Ale zas každá organizácia má nejaké princípy, okrem tých základných hodnotových rámcov, tak nejaké princípy, ktoré majú jej pomôcť zaistiť fungovanie. Hej, tak takou, povedal by som, že známou skutočnosťou je to taký neformálny záväzok, ale s ktorým konzenzuálne súhlasili a že teda budú plniť tento záväzok. Je to záväzok venovať 2% hrubého domáceho produktu pre potreby obrany tých národných štátov. Nie je to tak, ako občas sa to tak pertraktuje, že krajiny musia odovzdávať 2% svojho HDP na NATO. Vôbec nie na NATO. NATO má samozrejme svoj rozpočet a ten rozpočet je súčasťou tých obranných rozpočtov, ale je to rozpočet čiste na organizáciu. To sú naozaj pomerne skromné sumy. Ale je to záväzok, ktorý vlastne my máme plniť na to, aby sme my svoju vlastnú národnú obranu zaistili na dostatočne funkčnej úrovni, aby sme zabezpečili operabilitu s našimi partnermi a aby sme dosiahli dostatočnú technickú úroveň a proste schopnosť obrany. Hej? Takže to je ten záväzok, ktorý neznamená, že my odovzdávame niečo pre NATO. Skôr naopak, je to niečo, čím my môžeme prispieť do NATO našim aktívnym zlepšením. Zlepšením našej technologickej štruktúry ozbrojených síl, proste reformou ozbrojených síl, udržiavaním stavu, kvalitného stavu našich ozbrojených síl. Takže toto je vlastne to, čo by sme mohli označiť za záväzky, ale je to záväzok, náš vnútorný záväzok voči sebe. No musím povedať, že zatiaľ teda je problém dosiahnuť tento záväzok z rôznych dôvodov. Je to samozrejme otázka politickej vôle, je to otázka vývoja jednotlivých krajín. A je to v podstate taký pohyblivý terč, pretože každý rok sa menia. Povedal by som, že údaje o hrubom domácom produkte niekedy rastie, vo väčšine prípadov niekedy stagnuje za istých okolností kritických, napríklad ako dnes. V podmienkach koronavírusu hrubý domáci produkt pravdepodobne vo všetkých krajinách klesne. Hej? To znamená, že potom aj ten obranný sektor sa musí prispôsobovať k tomu. Ale zatiaľ teda naša krajina sa nachádza v stave, že my dlhodobejšie neplníme tento záväzok. To znamená ešte aj toto. Samozrejme, je to problematický bod, ja to hodnotím ako negatívum. Ale boli už aj obdobie, keď sme plnili tento náš záväzok voči samým sebe na 1,6%. Dnes plníme na 1,2%. Ale práve v tom novom programu vyhlásenie vlády, ktoré bolo schválené
týchto dňoch, tak tam tento záväzok je určený. Myslím si, že dokonca prvýkrát, ak sa nemýlim, že do roku 2024 by sme mali tento záväzok splniť. Skúsme možno sa ešte povenovať teda miestu Slovenska v rámci NATO. A vieme možno povedať nejaké zaujímavé fakty v rámci predstupových rokovaní, prípadne aká je naša úloha v rámci tejto organizácie, naše miesto. Tak Slovensko vstúpilo do NATO v rovnakom období, a teda ten proces prístupový prebehol v rovnakom období ako pri vstupe do Európskej únie. Myslím si, že vtedy, a to bolo takou výhodou, že po roku 98, po tej zásadnej politickej zmene, keď k moci prišli demokratické síly a v podstate ten proces sa obnovil prístupu do obidvoch organizácií, začali sme plniť ako tie kritériá na členstvo v roku 99. Takže súbežne prebiehala reforma ozbrojených síl, aspoň v tých základných nejakých kontúroch, a plnili sme proste v rámci prístupového procesu uzatváranie tzv. Kapitol, tých integračných kapitol do NATO. Mm-hmm. Tak tento proces sme úspešne v obidvoch prípadoch uskutočnili. No a pokiaľ ide o NATO, myslím si, že bolo pre nás mimoriadne dôležité, že najmä po tých rôznych prejavov nestability, nedemokratických nejakých recidív v období 94-98, sme sa začlenili do obidvoch týchto. Jeden bol integračný proces a jeden bol proces prístupu k nejakému partnerstvu. Že pre nás to vytváralo lepšie podmienky z hľadiska stability a z hľadiska predvydateľnosti nášho vývoja. Už som sa zmenil o tom, že z tých stredo- a východoeurópskych krajín, ktoré vstúpili do Európskej únie, všetky tieto krajiny už v tom okamihu boli členmi NATO, a ja si myslím, že to malo absolútne strategický význam. Aj pre tie krajiny, ktoré momentálne smerujú alebo radi by teda vstúpili aj do Európskej únie, tak zároveň z realistických dôvodov prejavujú záujem vstúpiť do NATO. To je Gruzínsko, Ukrajina, Bosna, Hercegovina. Samozrejme, dnes nevieme odhadnúť, ako rýchlo tento proces prebehne a kedy tieto krajiny vstúpia do Európskej únie, ale myslím si, že bez toho, aby vstúpili do NATO, ich perspektívy stať sa súčasťou Európskej únie asi nie sú veľmi realistické. No a teda pre Slovensko, čo to znamenalo konkrétne? Znamenalo to, že my sme prešli postupne na profesionálnu armádu. My sme tu mali armádu, ktorá sa budovala na princípe všeobecnej vojenskej povinnosti. Dnes mladí ľudia, ktorí nemajú záujem svoj život, svoj osud spojiť s armádou, nemusia v podstate ísť na vojenskú službu, čo mnohí to vyhodnotia pozitívne. Zároveň udržujeme armádu, ktorá je funkčná. Je to armáda profesionálna. Mladí ľudia majú možnosť sa realizovať, aj teda zvyšovať svoju kvalifikáciu práve svojimi aktivitami v armáde. Je tu možnosť zlepšovať náš obranný potenciál, nakupovať spoločne s ďalšími členskými krajinami NATO moderné zbraňové systémy, aj vyvíjať tieto zbraňové systémy. My vieme, že proste zbrane sú vyrábané na to, aby sa používali v kritických situáciách. Nežijeme v nejakom ideálnom svete. Je tu viac štátnych a neštátnych aktérov, ktorí sa usilujú o podkopanie demokracie, hrozba terorizmu. Niektoré štáty v podstate uskutočňujú voči nám neveľmi priateľské akcie. Takže z tohto pohľadu je dôležité, že my sme súčasťou kolektívnej obrany, a keby my sme boli, nedaj Bože, niekým napadnutí, tak máme garancie, že naši spojenci nám prídu na pomoc. Tak to je, myslím, že dobrá informácia na záver tejto prvej časti. Skúsme možno si pomenovať nejaké základné mýty alebo dezinformácie, ktoré kolujú o Euroatlantickej aliancii. Existujú nejaké také alebo... Áno, tak ja som si tu pripravil niekoľko takýchto mýtov. Vychádzam z toho, že sa dosť často objavujú vo verejnom diskurze. A ja sa teraz pokúsim nastaviť zrkadlo týmto mýtom. Tak jeden takýto mýtus, ktorý dosť často, možno že aj naši diváci, stretávajú v médiách, že NATO sa nachádza v područí jedného hegemónu, jednej krajiny, a touto krajinou sú Spojené štáty.
tak pokúsim sa uviesť na pravú mieru tento mýtus. NATO je organizáciou, ktorá medzi členskými krajinami má tri superveľmoci, jadrové veľmoci. Sú to Spojené štáty, Veľká Británia a Francúzsko. Francúzsko v roku 1966 vystúpilo z vojenskej organizácie NATO, ale v roku 2008 sa vrátilo, čiže Francúzsko je súčasťou vojenských štruktúr NATO. Jedine teda velenie jadrových síl Francúzska nie je podriadené tomu operačnému veleniu NATO, ale je to krajina, ktorá tiež má svoj potenciál. Čiže tri superveľmoci, navyše ešte s Francúzsko, pokiaľ ide o vzťahy so Spojenými štátmi, v niektorých otázkach sú to rivali. Jednoducho nie je nepredstaviteľné, aby iba Spojené štáty boli nejakým hegemonom. Ale NATO vôbec nie je so skupením, kde je nejaký hegemon. Hegemon tradične je ten, kto dominuje a túto svoju dominanciu realizujú na úkor spojencov alebo partnerov. Tak Spojené štáty naozaj sú dominantní, pokiaľ ide o ich vojenský potenciál a pokiaľ ide o ich ekonomický potenciál. Ale tento typ dominancie neznamená, že Spojené štáty potlačajú záujmy alebo vôľu iných politických, teda iných členských krajín. Aj proces rozhodovania v NATO je taký, že nejaká jedna krajina, a dokonca aj zoskupenie krajín, aj dokonca všetky krajiny na úkor jednej krajiny môžu príjmať také rozhodnutie, ktoré zaviaže všetky krajiny, aj tú, ktorá s tým nesúhlasí. A máme príklady rôznych aktivít NATO, na ktorých z rôznych dôvodov participovali nie všetky krajiny, ale iba niektoré krajiny NATO. Tu asi nebol čas na to, aby sme uviedli nejaké konkrétne vojenské operácie, môžeme sa o nich zmeniť. A naozaj nejaká dominancia v podobe hegemonizmu v NATO sa neprejavovala. Každá krajina tam má svoj hlas, ten hlas rozhoduje, NATO rozhoduje na základe konzenzu, tam sa dokonca nehlasuje väčšinovo. Proste príjmajú sa také rozhodnutia, ktoré sú pre každého člena priateľné. Takže toto je jeden mýtus. Ďalší mýtus, ktorý dosť často koluje tiež aj na sociálnych sieťach a v bežnom, povedal by som, že diskurse, a samozrejme vieme, kto šíri väčšinou tieto mýty, odporcovia, nepriateľa NATO, že teda NATO môže nás a vôbec členské krajiny zaťahnuť do nežiadúcich vojenských konfliktov. Tak tu by som možno práve uvedol niekoľko príkladov toho, že vlastne ako NATO v tom období už po roku 1990 uskutočňovalo nejaké svoje vojenské operácie. Tak poprvé proces rozhodovania v NATO, ako som už uvedol, je konzenzuálny. To znamená, že v prípade, ak vzniká nejaké nebezpečenstvo pre nejakú krajinu alebo vzniká potreba nejakým spôsobom zasiahnuť, tak NATO prijíma tieto rozhodnutie takým konzenzuálnym spôsobom. A samozrejme je na každej krajine, ako na prípadnej akcii sa zúčastní. Ale zároveň je veľmi dôležité, a to je príznačné pre prakticky všetky operácie, ktoré boli uskutočnené pod hlavičkou NATO, že NATO potrebuje, napriek tomu teda, že je to štruktúra s troma superveľmocmi, teda s troma jadrovými veľmocmi, tak aby som teda povedal, s jadrovými veľmocmi, že potrebuje autorizáciu medzinárodného spoločenstva. Čiže všetky operácie, opakujem, operácie, ktoré boli uskutočnené pod hlavičkou NATO, boli uskutočnené po príslušnom rozhodnutí Bezpečnostnej rady OSN. A to boli operácie v roku 92 v Bosne, kde NATO teda zasiahlo tým, že držalo tú tzv. Bezletovú zónu, keď bosňanské Srbia, teda vtedajšie vedenie Jugoslávie, ktoré ich podporovalo, v podstate svojou politikou spôsobovalo utrpenie nesrbského obyvateľstva, čiže vtedy NATO zasiahlo od roku 92 až do podpisu Daytonskej zmluvy. Vlastne to bola operácia NATO s vodzovkách požehnaním proste medzinárodného spoločenstva, poviem to takto. Potom bola intervencia v Kosove, čiže letecké operácie NATO. Tam dokonca NATO potom vyslalo
obmedzenou vojenskou jednotou do Albánska na zabezpečenie humanitárnej pomoci utečencom. To bola tiež, povedal by som, že autorizovaná akcia. Potom vojna v Afganistane, potom, čo teda Spojené štáty sa stali terčom útoku Al-Kaidi, ktorá sa udomácnila v Afganistane. Tiež to bolo rozhodnutie bezpečnostnej rady OSN. A na týchto Slovensko teda nebolo ešte súčasťou NATO ani v roku 92, ani v roku 99, hoci v roku 99 sme už ako kandidátska krajina sme otvorili náš vzdušný priestor. Ale od potom postupe do NATO Slovensko sa zúčastňovalo na niektorých misiách NATO, ale nie teda priamo na vojenských operáciách. Tak napríklad my sme sa zúčastnili na tréningovej misii v Iraku. Nebola to vojenská operácia NATO, teda v Iraku zasiahli Spojené štáty s niektorými vybranými spojencami. Slovensko sa pripojilo ako krajina, ktorá vyslala jednotku protichemickej obrany, teda, ktorá sa umiestnila v Kuvajte, ale bola teda aj na územie Iraku, ale slovenskí vojaci priamo sa nezúčastňovali na vojenských misiách, teda priamo na vojenských aktivitách. No a potom, okrem tréningovej misie v Iraku, ešte NATO uskutočnilo protipirátskú misiu v Adenskom zalíve, teda proti somalským pirátom, a uskutočnila aj vojenskú intervenciu v Líbii. No a vo všetkých týchto rozmanitých operáciách, aj teda celkom významných z vojenského hľadiska aj menej, tak zatiaľ ani v jednom z týchto prípadov, a to boli teda dosť napäté situácie, hej, naša krajina, ani nejaká krajina, ktorá by iným spôsobom na to reagovala, nebola zaťahnutá do nejakého nežiaduceho konfliktu. Áno, my sme participovali na niektorých aktivitách. Na niektorých aktivitách participujeme aj naďalej. Na niektorých aktivitách sme našu účasť ukončili, však tu by som iba pripomenul, že keď strana Smer sa dostala k moci, tá nemala proste, teda nesúhlasila s našou účasťou na niektorých aktivitách, napríklad v Iraku, tak postupne my sme ukončili našu účasť, že nedošlo k niečomu, čo by naša krajina, náš štát nesúhlasil. Do nejakých nežiaducich vojenských konfliktov nás zatiaľ nezaťahlo, ani myslím si, že nezaťahne v budúcnosti. No a posledný, tretí mýtus, ten bol dosť často prezentované ešte pred našim vstupom do NATO, ale do istej miery, hoci teraz je absolútne zrejmá, jasná situácia, že takto nie, ale sa rozširovala, rozširuje. Že NATO je pre nás ekonomicky nevýhodné, je to pre nás nejaká záťaž a musíme veľa prispievať na obranu. No tu by som chcel podotknúť, že práve systém kolektívnej obrany, súčasťou ktorého sme, vytvára pre členské krajiny práve výhodnejšiu situáciu z hľadiska vojenských výdavkov. Tie 2% dávame sami na seba. A môžeme porovnať, koľko percent HDP dáva na obranu napríklad taká krajina ako Fínsko, ktorá nie je súčasťou NATO, alebo Rakúsko, prípadne ďalšie krajiny. Vo všetkých týchto krajinách, ktoré nie sú súčasťou NATO, ako to percento presahuje proste tú hranicu, ktorú sme si sami stanovili z nášho pohľadu, teda členstvo NATO, ako 2% hranicu. Takže určite toto nesedí. Bez členstva NATO podľa mňa by sme dnes museli naozaj podstatne väčším dielom prispievať na náš obranný rozpočet. A plus NATO poskytuje aj možnosti spoločných obranných preventívnych aktivít, takže je to prijav solidarity voči členom. Napríklad takto funguje obrana vzdušného priestoru baltských krajín. Baltské krajiny nedisponujú takým letectvom, ktoré by mohlo im zaistiť proste non-stop kontrolu vzdušného priestoru. Takže ďalšie krajiny NATO tam vysielajú v istých časových intervaloch svojich pilotov. Sú to ako piloti z Nemecka, z Dánska, z Norska, myslím si, že už aj zo strednej Európy, určite maďarskí piloti, mám pocit, že aj českí piloti, nie som si istý, či možno aj Slováci už participovali na takejto v podstate solidárnej akoby preventívnej obrane. No a tak si predstavte, dnes debatujeme o tom, čo všetko pre nás napríklad znamená, ja neviem, nákup
vojenských stíhačiek. Je to veľká položka, ale táto položka môže byť pre nás výhodná z perspektívneho hľadiska. Debatujeme o tých, samozrejme, podmienkach, o časovom nastavení na servise doteraz dosluhujúcich v podstate tých ruských stíhačkách, ale Slovensko si to môže dovoliť. Ale napríklad baltské krajiny si to nemohli dovoliť a tuto práve sa naskytla takáto príležitosť, že NATO im zaisťuje bezpečnosť, tú vzdušnú bezpečnosť bez toho, aby oni museli zvyšovať svoje náklady. A určite našli by sme podobné oblasti aj teda tu v Strednej Európe, keď to, čo vlastne my odvádzame na obranu, by sa zvýšilo v prípade, keby sme neboli súčasťou kolektívnej obrany. Skúsme možno teraz záverom sa pozrieť ešte na aktuálnu situáciu ohľadom pandémie, ktorá nás trápi. Zvládlo NATO reakciu na túto situáciu? Aké kroky sa rozhodlo podniknúť a či teda aj Slovensko ako súčasť NATO mohlo čerpať nejaké benefity? Vzhľadom na to, že NATO je operatívnejšie práve v tých oblastiach, ktoré súvisia s bezpečnosťou obyvateľstva a epidemiologická situácia súčasná, ona má v sebe aj tento veľmi silný bezpečnostný rozmer. To znamená ochrana obyvateľstva pred proste tou chorobou, ktorá sa šíri. Šíri sa pomerne rýchlo a vojenské štruktúry sú pripravené na to, aby chránili jednak vlastných príslušníkov a jednak samozrejme aj civilné obyvateľstvo. Tak NATO má uskutočnilo niekoľko misií, v rámci ktorých odovzdalo jednotlivým členským krajinám ochranné prostriedky. Proste pristávali na letiskách jednotlivých členských krajín dopravné letadla, ktoré privažali v tých kritických okamihoch proste rúška, masky, rôzne ďalšie ochranné prostriedky. Takže na to sa ukázalo ako síce nie taký by som povedal celoplošný partner, pretože je to záležitosť v tomto prípade tých národných vlád, ale tie zásoby, ktoré mali na poskytnutie tej urgentnej pomoci, boli využité. Tak dostávame sa, milí diváci, k úspešnému záveru aj tohto druhého dielu a pred nami je už len posledný sľúbený bod a to je práve tá kvízová otázka, ktorú máme pre vás pripravenú, aby ste mohli získať tento skvelý komiks s dobrodružstvami Milana Rastislava Štefánika, ktorý bol pripravený v spolupráci s Tomášom Kryšákom, expertom na kognitívnu bezpečnosť a dvoma veľmi skvelými autormi grafik, pán Franky Hžibal a Tomáš Eniak Ciger, ktorých musíme takisto pochváliť za toto skvelé dielo, ktoré vzniklo aj v spolupráci teda s nadáciou Antona Tunegu a v podstate aj táto myšlienka vďaka nadácii Konrada Adenauera. Otázka teda znie a samozrejme odpovede môžete písať na e-mailovú adresu, ktorú vidíte zobrazenú na monitore. Súťažná otázka znie, aký je rozdiel v počte členských krajín Európskej únie a NATO? Ešte raz. Súťažná otázka znie, aký je rozdiel v počte členských krajín Európskej únie a NATO. Odpovede nám posielajte do dňa 9. mája, kedy symbolicky práve v deň Európskej únie vyžrebujeme troch výhercov správnych odpovedí a získajú tento komiks. Ak nás sledujete po tomto termíne, tak nám napíšte aj tak. Možno sa dohodneme a podarí sa nám tento komiks zaslať aj vám. Ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť. Ďakujeme pánovi Mesežníkovi za účasť v našom štúdiu. Ďakujeme nadácii Konrada Adenauera za možnosť pripraviť si pre vás takúto diskusiu. Ak vás čokoľvek zaujalo, dajte nám prosím vedieť a tešíme sa na stretnutie pri najbližšom vydaní. Dovidenia.